Bol pondelok, horúci augustový deň, zrejme taký slnečný ako dnes. Kostci obilné polia už zožali, no starých a prastarých otcov dnešných partizánčanov od nich nečakal. Na pomedzi vtedajších chotárov Šimonovian a Veľkých Bielic si vyhrnuli rukávy a pustili sa do ďalšej tvrdej roboty. Niekde v týchto miestach odštartovali onoho 8. augusta 1938 výkopové práce budovania veľmi odvážnej vízie, vízie obuť celý svet. Autorom novátorských podnikateľských plánov bol Tomáš Baťa. V skutočnosti jeho sny v rodiacich sa Baťovanoch zrealizoval až jeho nevlastný brat Ján Antonín. Predstavoval si, že postaví osadu plnú murovaných dvojdomkov a zelene, no najmä plnú pracovného života. A budovalo sa naozaj vo veľkom. Rozrastala sa fabrika, rástla aj novovzniknutá obec Baťovany. Presne 10 rokov od začiatku prác boli povýšené na mesto. Dnešní partizánčania by sa pokojne mohli nazývať aj Baťovčanmi. Veď keď sa povie Baťovka, všetci vieme, o akom meste je reč. Dejiny to ale rozhodli po svojom. Baťovčania boli v čase druhej svetovej vojny hrdí a najmä aktívni partizáni. Na pamiatku dvojtisícového odboja sa 4 roky po ukončení Slovenského národného povstania, teda v 49. mesto premenovalo a do roku 1960 bolo sídlom nového okresu Partizánske. Štatút okresného mesta Partizánske znovu získalo v 1996. Pripomienok na povstalecké obdobie je v meste niekoľko. V centre mesta na námestí Slovenského národného povstania si každý všimne súsošie obrancov. Možno sa budete čudovať, ale práve ono patrí k najvýznamnejším pamätníkom Slovenského národného povstania na Slovensku. Za jeho umeleckou hodnotou stojí akademický sochár Jozef Kostka. Väčšina motoristov prechádza okolo pamätného miesta vyzbrojovania povstalcov pri moste v Šimonovanoch. Aj preto súsošie troch partizánov z dielne majstra Jána Kulicha pozná si každý na Slovensku. Vojnové udalosti, ktoré dali mestu osobitý charakter, si jeho predstavitelia každoročne uctia viacerými spomienkovými slávnosťami. Pochopiteľne, najväčšie salvy z partizánskeho počuť pri príležitosti oslav konaných na počesť oslobodenia mesta spod nadvlády fašizmu 2. apríla 1945. Unikátnym umeleckým dielom v Partizánskom je a vždy bola príroda samotná. Jej prirodzenú podobu tvorí časť pohoria Tribeč.
Za mnou sa vypína známy vrch sopečného pôvodu Šípok a popri mne tečie rieka Nitra. Táto dnes väčšia pokojná riečka, ale v minulosti urobila z partizánskeho hotové Benátky. V sobotu 20. augusta 1966 chodili ľudia po uliciach vo vode až po kolená. Pivnice domov aj výrobné haly závodov boli zaplavené. Od 5. hodiny ráno až do 9. večer bolo mesto po hrozivej búrke vydané na pospas vode. Vo vtedajšom obuvníckom podniku sa výroba obnovila až po 4 dňoch. Tento vodný živel, dnes už pokojný, slúžil v minulosti ako obranná línia stavby, ktorá je pýchou mesta aj Slovenska. Dnes po vodnom meandri rieky Nitry, ktorý obkolesoval sídlo rodu Šimoniovcov, zostala len jeho imitácia v podobe suchého koryta. Vytvorili ho v rámci najväčšej rekonštrukcie hradu v roku 2015 prostriedkov Európskej únie, ale aj mesta. Od sanácie základov, ktoré siahajú až do 11. storočia, cez vykurovanie, elektroinštaláciu, omietky až po novú strešnú krytinu, prešla stavba obnovou. Jej okolie nezostáva tomuto unikátu nič dlžné a preto je často navštevovaným miestom domácich či turistov. Pod platanom s obvodom takmer 5 metrov a Lipou, ktorá si pamätá ešte časy rozpadu Rakúsko-Uhorska, sa konajú podujatia všetkého druhu. Napríklad taký historický deň býva plný humoru a prekvapení. My máme takový starý žonglérský zvyk. My, když se loučíme, my se líbáme na tvář. No, my se líbáme právě na moji tvář. Jestli jako by to nevadilo, že bych dostal pusu tady na tvář, jestli nebude vadit nikomu jinému tady. Ne nikomu. Je to jenom pusa Martíne, tak? A teď ty? Děkuju, děkuju. Já děkuju. Ještě jednou zatleskejte Martíne. Kus histórie, aj keď podstatne mladšej, uchováva Mestské múzeum. Od roku 2014 je v ňom stála expozícia predmetov, ktoré s dejinami mesta úzko súvisia. Sú tu topánky, topánky a ešte raz topánky. Okrem nich tu samozrejme nájdete aj všetko, čo sa týka obuvníctva, ale aj niečo zo života obyvateľov mesta. Partizánske sa rýchlo rozrastalo a tak presne pred 40 rokmi boli schválené projekty pre výstavbu sídliska Šípok a tiež ďalšej časti sídliska Luhy. Mesto Partizánske je dnes administratívne rozdelené na 9 časti. Dokopy v nich žije, pracuje, chodí do školy, oddychuje, zabáva sa a športuje približne 22 500 obyvateľov. Využívať môžu plnú občiansku vybavenosť, čo teda v prípade školstva znamená 5 materských škôl, 6 základných, 2 umelecké školy a 1 špeciálna. Dvomi strednými školami, a to gymnáziom a strednou odbornou školou Jana Antonína Baťu, školstvo v Partizánskom nekončí. Na jeho pôde existuje aj jedna vysoká škola. Skutočnú zdravotnú pomoc nachádzajú občania v miestnej nemocnici. Tu sa v turbulentných dobách zdravotníctva podarilo zachrániť a stabilizovať. Zdravie v Partizánskom sa odjakživa spájalo a spája so športom. Ale tipnite si, kde sa nachádzalo prvé ihrisko. No bolo to presne tu, za mnou. Prekvapený? Trávnatá hracia plocha oproti vtedajšiemu spoločenskému domu bola otvorená už počas druhej svetovej vojny 21. júla 1940. Prvý zápas sa na nej odohral 8. septembra toho istého roku. Športový klub Baťovany vtedy zvíťazil nad hostiami z Myjavy 8-1.
Medzi zvučné niekdajšie futbalové SA v meste patrili Ján Geleta a Karol Jochl, ktorého meno nesie dnešný mestský štadión. Na jeho trávniku sa dnes odohrávajú zápasy nielen medzi odvekými rivalmi, futbalovým klubom Tempo Partizánske a športovým klubom Slovan Šimonovany. Nedaleko štadiónu sa nachádzajú ďalšie strediská športu v meste. Jedným je kúpalisko Dúha, druhým zimný štadión. Oba objekty prešli za posledné dve desaťročia veľkými rekonštrukciami a dnes patria k najmodernejším športovým areálom na Slovensku. Stále sa inovujú a tak, či sa potrebujete schladiť na ľadovej ploche alebo sa ovlažiť v bazénoch, Partizánske nikoho nesklame. Mimochodom, kúpalisko mali prví obyvatelia mesta k dispozícii skôr ako fontánu na námestí, či dokonca vybudovaný vodovod. Samotné námestie Slovenského národného povstania vylepšovalo svoju tvár postupne. Najskôr v 98. a potom doposiaľ najväčšou zmenou prešlo v roku 2011. Vtedy sa koncom marca spustil projekt obnovy centrálnej zóny, financovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja a štátneho rozpočtu. To, čo dnes návštevník vníma ako samozrejmosť, je výsledkom dlhoročnej a neunavnej práce samosprávy mesta. Centrálna zóna získala vylepšený vzhľad aj vďaka zelení, výsadbe a úprave dvoch najväčších parkov. Jeden nesie názov po zakladateľovi mesta a druhý po diplomatovi a politikovi, ktorý sa zaslúžil o vznik prvej Československej republiky. Bez nej by veru nebolo ani samostatného Slovenska, ktoré píše svoju históriu od januára 1993. Napriek rozdeleniu dvoch národov sa v Partizánskom za posledné 4 roky naštartovala spolupráca s českými susedmi. Dohody o partnerstve v oblasti školstva, kultúry a športu začali mestom Valašské Medzižiči, po ktorom nasledoval Benešov a Náchod. Čoskoro k ním pribudli aj zahraničné mestá z Poľska, Srbska a Chorvátska. Spoločné slovanské kultúrne dedičstvo je tým najlepším zjednocujúcim prvkom. Verte mi, viem, čo hovorím. Vďaka folklórnemu súboru Jánošík, ktorý pôsobí v meste takmer od jeho vzniku a tiež ďalším súborom, poznajú mesto, v ktorom to žije aj za hranicami. Jednou z udalostí, ktoré si radi prídu pozrieť návštevníci zo širokého okolia, je určite stavanie mája. Folkloristi sa na ňom zúčastňovali odjakživa, len dnes už nemusíme ísť v sprievodoch nesúc portréty Marxa a Lenina. V Partizánskom býva veselo vždy, nie len v máji. Na podujatie Cesta rozprávkovým lesom sa každoročne zbehnú celé rodiny až z opačného konca Slovenska a v lete sa zase oplatí prísť napríklad na kultúrny festival vyplnený programom naozaj z každého súdka. Mestská umelecká agentúra, ktorá všetky podujatia pripravuje, má tak po celý rok plné ruky práce. Koniec roka patrí vianočnej pohode,
koledám a živému Betlehemu v srdci mesta, ktorý býva vždy anielsky dokonalý. Kto vie, či je trúfale povedať, že partizánčania majú hviezdne nebo nad hlavami a mravný zákon v sebe. V súvislosti s morálkou sa v roku 2012 ulicami ozývalo volanie po slušnosti. Pochod za práva slušných ľudí pod taktovkou občianskej iniciatívy a mesta sa zapísal do histórie. Pokojný priebeh akcie totiž naštartoval sériu politických krokov a rozhodnutí samosprávy, ktoré napokon viedli k vyrovnaniu sa s asociálmi v meste. Vysťahovanie viac ako 160 neprispôsobivých rodín, uzatvorenie výškovej budovy a zbúranie bytoviek 206 a 207 sú hmatateľným dôkazom uplatňovania právnej zásady trikrát a dosť. Cesta k týmto rozhodným krokom nebola ľahká. Okrem tohto dedičstva z minulosti sa samospráva stále vyrovnáva aj s modernizačným dlhom, ktorý sa prejavuje najmä na stave ciest a preto ho citlivo vnímajú najmä vodiči. Poškodené komunikácie takmer po celom Slovensku sú realitou aj v Partizánskom. Oprava štátnej cesty 1/64 bola doslova nekonečným príbehom žiadosti medzi mestom a Slovenskou správou ciest. Časť niekdajšieho tankodromu bola napokon opravená v roku 2013 a cesta dokončená v 2015. Viacero dôležitých komunikácií sa podarilo zrekonštruovať aj mestu, i keď na opravu všetkého bude potrebovať zrejme ešte 60 rokov svojej existencie. To, čo mesto už teraz určite má, je pomyselný chodníček slávnych, ktorý mesto a vtedajšie závody navštívili. Boli tu štátnické návštevy, zahraniční delegáti, jednoducho najvýznamnejšie osobnosti. Patrili k ním napríklad prezident Edvard Beneš, ale aj kozmonaut Vladimír Remek. Ale poďme si radšej niektoré z nich pripomenúť bližšie. V areáli a výrobniach obuvníckych závodov sa viackrát poprechádzal aj generál a prezident Ludvík Svoboda. Kamera ho zachytila, keď do Baťovian prišiel v 40. rokoch ešte ako minister národnej obrany. Sprevádzalo ho závodné vedenie na čele s riaditeľom a bývalým partizánom Jozefom Trojanom. Baťovany boli nielen miestom odboja počas druhej svetovej vojny, ale o 45 rokov na to aj dejiskom revolučných udalostí pádu komunizmu. Po prevrate v 89. partizánske hostilo jedného z najobľúbenejších politikov, Alexandra Dubčeka. Obklopený zástupom nadšencov sa predieral v danom období aj Tomáš Baťa mladší s manželkou. Dnes Partizánske, rovnako ako kedysi, hostí hviezdy. Medzi tie športové patrí napríklad Zdeno Chára. Jeho meno je synonymom hokejového turnaja žiactva v Partizánskom. Deti k ľadovému hokeju, no i k iným druhom pohybových aktivít motivujú najmä legendy mesta. V športovom centre pri základnej škole Radovana Kaufmana majú od novembra 2016 na svoj rozvoj vynikajúce podmienky. Keď k tomu všetkému pripočítame vynovujúci sa areál v základnej škole Rudolfa Jašika, môžeme povedať len to, že šport v Partizánskom má zelenú. Mesto, kde to žije, je nielen mestom detskej radosti, aktívnych mladých nadšencov, ale aj mestom hudby, spevu a vzájomného dialógu. V Partizánskom je pekne za každých okolností. V decembri veselo, na jeseň bohato, teplo v júni a kvetnato v apríli. Vo všetkých ročných obdobiach nájdete v srdci mesta vyzdobenú symbolickú topánku. Keď pôjdete okolo nej, spomeňte si na časy, kedy sa v Partizánskom vyrábalo až 32 miliónov párov obuvi ročne. Mesto bolo životaschopné a stále aj je. Napriek tomu, že sa doba zmenila, žijú tu ľudia ochotní tvoriť realitu progresívneho života.